Čo tá kamera tak... Tá kamera sa hýbe? No nič, budete to musieť prežiť, lebo sa mi to nechce prenastavovať. Viac ako 300 miliónov ľudí dnes hovorí slovanskými jazykmi. No, skade vlastne prišli ich predkovia? Na odpoveď sa musíme pozrieť o viac než 1000 rokov späť. Ešte predtým, než začneme, chcem len dodať, že toto nebude hodina dejepisu, pokúsim sa to nejak ako podať nejak zaujímavejšie a pútavejšie, takže zoberte si niečo na chrumanie a môžeme ísť na video. Slovanov si často pamätáme ako tú nudnú tému z dejepisu, kde sme sa museli učiť o tých príbynovcov, ale vlastne sú to oveľa zaujímavejší ľudia. Napríklad je tam veľa zaujímavostí a tajomstiev. Veľmi zaujímavé na nich je to, že o nich skoro vlastne vôbec nič nevieme. Čo však o nich vieme je to, že prišli okolo nejakého 5. a 6. storočia počas sťahovania národov. Nevieme vlastne ani, že skade presne prišli. Rozmýšľame, že to môžu byť z Ázie, ale sú veľmi veľa teórií, sú rôzne teórie. Ale Slovani sú veľmi zaujímaví. Veľa ľudí si Slovanov predstavuje ako tých húževnatých bojovníkov, a ktorí sú smrtonosní zabíjaci. Pravda však je dosť ďaleko. Slovania boli prevažne farmári, boli veľmi mierumilovní a ako púšťali sa aj do bojov, ale väčšinou je to, že buď medzi sebou ako klanmi, alebo je to, že išli proste fakt, že ich niekto naštval, alebo že to bolo fakt kritické. Väčšinou sa bojom vyhýbali. Okrem farmárstva sa venovali aj poľnohospodárstvu, čo vlastne asi to isté, čo myslím, ale to je jedno, akože aj poľnohospodárstvo, ale aj chovali zvieratá. Veľmi veľakrát aj lovili, ale aj ako lovili ryby, rybarčili. Stavali si polozemnice, čo sú vlastne domy drevené, zapustené od polovice v zemi, lebo bolo to jednoduchšie, chránila ich, bo veľakrát, keď bolo leto, tak ich to chladilo, keď bola zima, tak ich to veľakrát zohrievalo. Prečo tá kamera tak... Tá kamera sa hýbe? No nič, budete to musieť prežiť, lebo sa mi to nechce prenastavovať. Takže žili v týchto polozemniciach. Okrem toho sa často venovali aj brtníctvu, čo ak neviete je zber medu z lesných včiel, od lesných včiel. Proste to je jak naše včielárstvo, len nemali vlastne včiely, nevedeli ich chovať, len prišli do nejakého ako cudzieho úlu, akože v lese, vybrali z toho med. Jasné, že bolo to nepraktickejšie, tie včiely robili menej medu, ale boli v tomto dobrí, čo vlastne sa aj čo sa vlastne vyobrazuje v tom, že ich obľúbené sladidlo bolo veľmi med. A med používali aj veľmi často používali med. Keď už sa spúšťali do bojov, tak to bolo veľmi vzácne a väčšinou sa ako keby tí, čo rozhodovali, či idú do bojov, boli myslím, že vladykovia, ak sa nemýlim. Vladykovia vlastne boli vodcovia tých klanov. Ešte aby sme si vlastne už rozumeli, Slovani neboli jeden veľký národ, čo bol spolu. Bol to národ, ale bol tam veľa klanov, napríklad ako Germáni tiež môžete vedieť. Takže to je vlastne úplne rovnaké, keby, že tiež boli tam klany rôzne, ktorí mali vlastných vodcov. Prvý, ktorý takto zorganizoval tie klany, bol Samo. Samo bol celkom frajer, vlastne bol to obyčajný kupec, bol to Frank, čo bolo veľmi zaujímavé, lebo potom aj proti Frankom bojoval, takže vlastne proti vlastnej zemi. Ale bol to dosť veľký frajer, bol veľmi strategický človek, preto porazil aj napríklad početnejšie franské vojsko, ktoré malo aj ako lepšie vybavenie. Lebo bol proste veľmi dobrý bojovník, stratég, bol veľmi múdry. Mal veľmi veľa žien, veľmi veľa synov, to vtedy bolo hlavne kvôli tomu, aby si získal nejaký mier s inými klanmi, proste bolo to politické. Takže tak. A mimochodom volalo sa to celé Samová ríša. Potom Samo zomrel a celé sa to rozpadlo, lebo Samo bol v tomto celkom hlupý, a to robil, že neurobil z toho pevný štát, aby sa to akože vymeňovalo, aby to držalo, ale celé bolo to vlastne založené na jeho autorite, takže toto bolo blbé. A potom prišli ďalší, potom sa to celé rozpadlo a prišli Avári a zmocnili sa ich.
vlastne ich keby brali na nich takú kontrolu. To bolo celkom dosť kruté, bolo to v niektorých častiach miernejšie, v niektorých častiach to tvrdšie. Po dlhom čase však sa troška vymkli z kontroly, išlo o to, že je to také troške zamutané, ale zároveň tí Slovania nejak bojovali, boli tam rôzne bitky s Frankami, neviem, s Franskou ríšou, s Avarmi, bolo tam rôzne také roztržky a bolo to také, zrazu sa to tak uvoľnilo troška tá celá moc. Slovania sa vzopreli alebo niektorí z tých Slovanov, rôzne kniežatstva. Nebolo to, že ide celé Slovansko, Slovania sa všetky ako zhromaždili a potlačili. Bolo to skôr ako, že nejaká časť sa ako potlačila tých Avarov. A takže Avari museli ustúpiť a dve kniežatstva vznikli na tomto území. Nitrianské a Moravské. Tí sa potom spojili hlavne za pomoci Mojmíra I. a vzniklo Veľkomoravské kniežatstvo. Ak sa nemýlim. Alebo Veľká Morava, teraz nie som istý. Alebo neviem, či to je to isté. Ale takže to bolo. Bolo to veľmi dobré. Bolo tam veľa známych typkov. Medzi nimi napríklad aj Rastislav, ktorého by sme mali veľmi dobre mali. A ten zavolal Cyrila Metoda, Konštantína Metoda. To je taká zaujímavosť, čo je podľa mňa celkom také zaujímavé, že od Cyrila Metodovi vieme asi skoro všetko, proste bol to typci, dali nám nejaké písmo, nejakú hlaholiku, nejaké proste šírili kresťanstvo v našom jazyku, ale to je v pohode, takže to vieme väčšinou, ale zaujímavé je to, že Metod zomrel, nie som si istý, ktorý, neviem, ale nie Cyril podľa mňa, zomrel v Ríme. Ak to bude zle, tak vám toto napíšem, že je to zle. A Metod zostal na Slovensku, pravdepodobne na Slovensku, proste na tom Veľkomoravskom kniežatstve, alebo Veľkej Morave, alebo čo to je. A tam aj zahynul, takže je možné, že... A nenašiel sa ten hrob, takže je možné, že je pochovaný pod vašim domom, alebo pod vašou záhradkou. Takže začnete kopať. Ale nie, toto prosím vás nie. Nejaké len ako zhromaždenie nejakých slovanských povestí, ale nie povestí, ale nejakých bohov. Ako vieme, že som nepovedal, ale asi ako viete, boli predtým pohania, predtým ako prišli Cyril a Metod. Boli to dosť silní pohania, ale keď vám to budem rozprávať, asi to pre vás nebude až tak cudzie, alebo keď si o tom niečo zistíte, lebo veľa o tom vám nebudem rozprávať. Lebo veľa z tých, ako keby z tej kultúry ich staroslovanskej sa zachovila aj v našich ľudových rozprávok, napríklad, veľmi možno poznáte Baba Jaga, neviem, či ste si vedeli, ale to je reálne ako mytologická postava staroslovenská. Bola to nejaká typka so smrťou, nejaká bojňa smrti, alebo niečo také proste negatívne, ale vedela byť myslím, že aj dobrá, niektorým hrdinom radila. Známy Perún, ten ako ochranca bojovníkov, blesky, hromy, bum, bum, bum. Slovenský Zeus proste. Alebo ani nie. Proste, to je jedno. Bol tam nejaký Rod, ten vlastne akože stvoriteľ celej zeme, celého toho života, čo tu je. On vytvoril potom všetkých ostatných bohov. Dosť zaujímavé je, neviem, čo to poviem teraz od slova do slova, ale on stvoril, že ako nejakého lietajúceho vtáka, akože nejako, neviem, čo to proste, predstavte si sikorku, alebo chápeš, že proste lietajúceho vtáčika, a potom to malo znamená akože to dobro, a potom do zlo malo byť, že akože kačka. Akože napadá ma veľmi veľa rôznych ako opozít, ktoré by sa dali použiť ako vyjadrenie zla a dobra, ako napríklad deň a noc, alebo proste takto. Typek si vybral kačku a napríklad sikorku. A nič, mal umeleckú dušu, takže to nemôžem poprieť. Čo však ďalej sú tam nejaké známe, čo si už však nepamätám. A už sa mi vypol notebook, kde som to mal všetko napísané, takže absolútne sa mi ho nechce zapínať. Takže ja by som toto ukončil. Dajte odber, dajte like. Ja viem, hovorí sa to teraz každom, ale ja to teraz obzmením. Dajte ten like. Akože ja tu teraz čakám, jak dáte ten like. Teraz si to akože rozklik. Ak to máte na veľkej obrazovke, dvakrát ťapnite. Ja neviem, či ste na počítači, ale... Dobre, ak ste na mobile, proste dajte si, že to ako rozšíri a máš tam ten blbý like, takže ten daj a to blbý odber, ok? To je všetko. Mne to fakt pomôže, akože. A viem, že sa ti nechce, ale urob to. Reálne to urob proste. Urob. A ak ste na počítači, proste double tapne, urob to isté. Proste urob to, pomôže mi to, fakt mi to pomôže.
A tak díky, že ste si pozerali toto video. Ak sa vám takéto video páčilo, zase úplne nový štýl. Nikdy som nerobil nejaké ako keby historickej ako téme, ale tak, ak sa vám páčilo, dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.